Ale kryptonové som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zo pár správach a novinkách, som mimo office, čiže len takto. Zvuk tu bude asi trošičku blbší, ale tak treba to nejako prežiť. Dnes by mal byť livestream, ale dám to pre Patreonov, lebo potom nestíham ďalšie týždne robiť veci pre Patreonov, čiže dnes spravíme livestream pre Patreonov medzi 8 až 9 hodinou na Patreone, to všetci uvidíte, ale malo by to byť zhruba o tej 8, pol 9 maximálne. Čiže Patreoni, pripravte si nejaké otázky, ak teda máte nejaké otázky, potom budem zdieľať aj nejaké veci, čo tam budeme rozobrať v útorok, to nejako nastriham, ale budem sa to snažiť nastriať a postnúť to potom aj na YouTube pre všetkých z vás. Dobre, poďme sa teda pozrieť na market, čo sa týka marketu. Market cap nám sedí na hodnote 2,7 bilióna dolárov, BTC dominancia stále 43,4%, čo je úplne vynikajúce vidieť, že má aj takúto nádhernú dominanciu, alebo teda, že dominancia sa stále drží na tých krásnych hodnotách. Čo sa týka najväčších víťazov dneška, tak tu je Torchain, Digraph, CurveDAO token, KuCoin token a tak ďalej a tak ďalej. Celkovo pekný víťazí v tomto danom markete. A čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je Ecomi, Zike, Sushi, Amp Dash a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, čo robí Bitcoin? Toto je najdôležitejšia vec asi z celého marketu alebo z celého videa, je, že Bitcoin sa nám udržuje nad hodnotou 60 000 dolárov. To je presne to, čo sme chceli vidieť. Chceme vidieť ten najlepší scénar, aký je, a zatiaľ ten scénar nám krásne funguje. Čiže poďme na weekly chart, keďže na weekly charte sa nám uzatvorili nejaké veci. Ako si môžete všimnúť, a ja som to aj rozprával, že keby mal prísť test, alebo teda na weekly sviečke, že táto už bude vo vyklesávaní, alebo teda, že bude červená, a potom ďalšia, ak príde pozitívna, tak sa môžeme pozrieť na vyššie hodnoty alebo na väčší progres, na nové all time high. To predchádzajúce all time high je z predchádzajúceho týždňa nejakých 67 000 dolárov. To by, dúfajme teda, že malo byť pokorené. Zatiaľ je to iba pondelok, čiže fakt tomu treba nechať zhruba nejaký pondelok, utorok až stredu, že by sme videli, že ako sa vyvíja tá sviečka, týždenná sviečka, preto tomu dám čas a preto spravím aj normálny livestream, asi teda by mal byť vo štvrtok. Zatiaľ teda na weekly chart je úplná nádhera, úplne ideálne sa Bitcoin odrazilo presne od hodnoty, alebo niečo okolo hodnoty 59 500 dolárov, čiže otestoval tú predchádzajúcu rezistenčnú zónu. Toto je presne scenario, ktoré chceme vidieť a dúfajme, že teda táto sviečka ostane pozitívna a začne to len a len stúpať. Dobre, čo sa týka weekly sviečky, alebo teda weekly indikátorov, ADX, BTC sa nám trošička pozastavujú, ADX stále nasmerované smerom ešte hore, ale ešte pod hodnotou 20-ky. VT Cross sa nám zatiaľ teda vôbec neotáča smerom dole, čiže progres smerom hore. Stochastic RSI s EMA-kom, alebo teda Stochastic sa nám, dali nám cross, ale sú v overbought teritoriu, alebo v tom ultra bullish teritorium, ako to ja volám, a takisto RSI-ko s EMA-kom vyzerajú úplne vynikajúco. Čiže zatiaľ, čo sa týka indikátorov, vôbec žiadny stres, vôbec žiadna panika. Ako som hovoril vo včerajšom videu, odrazenie práve od tejto hodnoty je úplne najbullish scenár pre Bitcoin. Odrazenie, alebo teda prepadnutie pod 60 000 a odrazenie sa od hodnoty 51 800 dolárov by bolo také normálne, také, ale že fakt, že takisto veľmi dobré a veľmi bullish. Veľmi bullish teritorium. Najhoršie by to bolo, alebo veľmi zlé už by to, alebo začiatky toho zla by boli pri hodnotách 43 300 dolárov. Dobre, poďme teda na daily chart. Na daily charte to vidno oveľa lepšie. Krásne som rozprával už dávnejšie o tom, že pozerajte sa na 12 dňovku daily a takisto aj na weekly. Na 12 dňovku a na daily sa stále pozerať na 21-ku EMA-ko. Na daily charte takisto to bude takto isto fungovať, hej, 21 nám vyjadruje podporu, celkovo je v supportovej zóne práve medzi tou hodnotou 59 000 dolárov až tou hodnotou zhruba nejakých 58 000 dolárov, čiže táto zóna je supportová zóna, Bitcoin nemusí otestovať alebo nemusí tam vojsť presne do tej zóny, ale ako si môžete všimnúť, raz,
druhýkrát, tretíkrát bol otestované alebo otestovala sa táto hodnota a následne sa stále odrážala alebo teda nedokázala preraziť nižšie, čo je úplne vynikajúce. Najnižšie low sme mali prakticky na týchto dvoch weekoch, kedy sme si otestovali 59 tisíc a teraz tá posledná bola na hodnote 59 500 dolárov. Čiže vidno, že toto je zatiaľ teda nádherná zóna, supportová zóna, krásne sa nám začínajú otáčať, alebo zatiaľ ešte nie, ale máme tu náznak otočenia na stochastic RSI a takisto aj RSI s EMA-kom, čiže ak tu nám bude follow-up, ak toto bude nasledovať smerom hore, hej, ak príde nasledovanie smerom hore, tak určite sa tohto týždňa by sme sa mohli dočkať nejakého nového all-time high. Môže tu prísť ale ešte odrazenie, mám taký pocit, že večer tieto signály na daily charte, alebo teda zajtra pri najhoršom by už mali mať nejaké signály, alebo teda mali by mať odmietnutie alebo cross. Stochastic asi by teda napredoval alebo mohol v pohode spraviť cross smerom hore a uvidíme, čo spraví RSI s EMA-kom. Ale zase, hej, treba sa pozrieť na jednu úplne vynikajúcu vec. Na schvál som vám tu zadal túto líniu. Bully zóna. Toto je bully zóna. Čiže takéto vyklesávanie a následne otočenie smerom hore je úplne normálne a prirodzené počas nejakého šialeného ranu. Dobre, čo sa týka VT cross sa nám otáča alebo je nasmerovaný smerom dole, máme tu jemnú známku nejakého otestovania, ale zatiaľ nič zjavné. Úplne vynikajúco vyzerá práve daily chart, hej, plne pod kontrolou bíkov, nasmerovaný smerom hore, ADX, nasmerovaný smerom hore, nad 20, medvede, proste tí odchádzajú z marketa, úplne vynikajúco, až ideálne to vyzerá na daily charte. Dobre, takisto začína to vyzerať dobre aj na 12 hodinovke, máme tu krásny cross medzi bíkmi a medveďami, čo nie je úplne najideálnejšie výklad ADX-u, čiže ADXB sa nám potreboval otočiť smerom hore na 12 hodinov, keď tá price action je úplne šialená. 21.30, krásna podpora toho Bitcoinu, alebo teda ceny Bitcoinu a následný krásny odraz. Rozprával som vám to, 21.30, stále veľká supportová hodnota pre Bitcoin. Ináč som veľmi prekvapený, hej, fakt, že som veľmi prekvapený, že nás udržala 21.30, keďže tento uptrend bol úplne šialený. Čiže uvidíme, či teda môžeme očakávať nejaký brutálny push smerom hore, ale vyzerá to na veľmi, ale že veľmi pekné otočenie. Dobre, čo sa týka RSI-ka s EMA-kom na 12 hodinovke, zatiaľ tu nás si to budú testovať, možno už na ďalšiu, alebo na konci tejto sviečky, o nejaké 4 hodiny uvidíme, že či to na nastane cross alebo nie. Potom treba počkať ešte jednu sviečku, že či to teda bude potvrdenie alebo teda fake out. Hej, potvrdenie, veľmi jednoduché, hej, potiahne sa to, táto línia RSI-ka bude už dosť vysoko nad EMA-kom. Ale zatiaľ teda stochastic RSI nám ukazuje, že teda by tam mal nastať ten cross minimálne skrz toho, že oni to crossli smerom hore, aj keď sú v bearish teritoriu. Dobre, VT cross takisto bude mať testovačku tej signálnej línii, dúfame, že teda príde buy signal. Dobre, čo sa týka tradingu, celkovo zaujímavý článok, zaujímavý post na Crypto Globe, pediatrický zdravotník, tak ten opustil svoju prácu a začal sa plne venovať svojmu crypto trading hobby a stal sa z toho jeho celkovo životné zamestnanie, alebo teda jeho už plnohodnotné zamestnanie. Celkovo dobrý článok, hej, veľa ľudí viem, že neverí voči tradingu. Trading nie je len o tom, aby ste fungovali na páku. Je dobre si rozdeliť to portfólio, ako som ja hovoril, na klasické investovanie, kde budete realizovať aj nejaké svoje profity a potom skúšať si aj páku. Rozprával tu o tom, hej, že ako vie zarobiť za 5 minút to, čo zarobil v práci. Také jednoduché to nie je, treba sa vzdelávať, určite sa treba vzdelávať a určite tí, čo máte ešte nejakú prácu a začali ste tradovať a máte nejaké úspešné obchody a trvá to mesiac, 2, 3, neopúšťajte ešte svoju prácu. Dajte tomu rok, rok a pol, dva. Viem, že je to veľká, alebo teda zdá sa to ako dlhá doba, ale nechajte tomu čas, lebo prídu aj ups and downs, ako sa hovorí. Hej, prídu lepšie chvíle, prídu horšie chvíle a vy potrebujete vedieť, ako bude vám fungovať trading v horších chvíľach. A to nerozprávam len o horších chvíľach, čo sa týka zlého tradovania alebo zlého obdobia v markete, ale aj situácia vo vašom živote, keď nebudete úplne najstabilnejší, čo sa týka vašej pamäte a ono sa to odzrkadlí aj pri vašom tradingu. Hej. Čiže určite len také upozornenie, hej, dá sa všetko, dá sa zarábať, dá sa pekne zarábať na tradingu,
Len proste treba mať fakt, že treba byť nohami na zemi, netreba mať príliš veľké oči, netreba mať po jednom trade, kedy zarobíte, kedy obchodujete s nejakými 100 dolármi a zarobíte nejakú peknú korunku, už si nevyhľadávať žiadne auta na bazári. Hej, je úplne iné, keď tradujete s menšou sumou, ktorá vám je prakticky jedno, a je úplne iné, keď tradujete alebo obchodujete a investujete väčšiu sumu. Hej, čiže treba si tým určite prejsť, vyskúšať si to. Veľa ľudí to nebude baviť, čo sa týka toho obchodovania na páku. Zo pár ľudí to bude baviť, zo pár ľudí bude úspešných. Čiže dúfam, že budete všetci teda úspešní. Dobre, poďme teda na správy, na tie hlavné správy. A objavujú sa také tie starosti ohľadom tých ETF-ok, hej, Valkyrie a ProShares. Takisto tohto týždňa by malo prísť aj Banek ETF-ko. Celkovo oni tu napopisujú o tom, že predstavujú dosť veľký problém tie ETF-ka skrz pohľadu investora, hlavne a to hlavne skrz toho, že cena Bitcoinu práve išla dole, takže či to nemôže byť podmienené práve aj spustením ETF-ok skrz toho, že veľa ľudí, alebo teda zo pár investorov sa nepozerá na investovanie do Bitcoinu, alebo teda do spot marketu ako takého, čož by podporilo Bitcoin, ale budú sa pozerať práve na investíciu do futures, čož by nemalo nejako rázne a razantne ovplyvniť Bitcoin. Ja si myslím, že to nemalo by sme sa na to takto pozerať, nemali by sme pod tým vidieť nejaký obrovský problém, stále tu bude viac a viac ľudí a viac spoločností, ktorí sa budú práve pozerať na to spotové investovanie do Bitcoinu, a dúfame, že to spotové investovanie do Bitcoinu nám prinesie nejaké rúže. A prečo by sa mali pozrieť? Určite, hej, určite veľa spoločností bude využívať investovania do ETF-ok, ale úplne najlepšie by to bolo, ak by pochopili, čo vlastne predstavuje Bitcoin, že to môže zachrániť tú danú spoločnosť pred možnou hyperinfláciou, o ktorej rozpráva Jack Dorsey. Veľké prekvapenie od Jacka Dorseyho. Hovorí o tom, že do USA, alebo teda v Amerike, nastane hyperinflácia, a to už čoskoro. To je veľké prekvapenie. Málo kto príde so svojou rozprávou až k tomu, že začne rozprávať, že Amerika by sa mohla dostať do hyperinflácie. Robia všetko preto, aby sa tam dostali čím skôr. Keďže fakt, že to tlačenie a peňazí je stále väčšie a väčšie, celkovo ten doping tej ekonomiky je stále silnejší a silnejší, vôbec neubúda, a to všetko prináša do systému ohromné kvanta peňazí, ohrozuje to celkovo sporenie ľudí, alebo tí, čo nerozumejú ekonomika, tí, čo nemajú zainvestované žiadne peniaze, tak prakticky strácajú garantovanie svoje peniaze a ani o tom netušia, keďže z ich bankového účtu im neodíde ani euro, ale čo sa týka nákupnej ceny, tak je to totálna katastrofa. A práve kvôli takýmto veciam, že veľa ľudí, viacero ľudí si začína, a hlavne teda inštitúcií a investorov si začínajú uvedomať, že tá hyperinflácia tam môže prísť. Niekto, keď povie, že proste to je nereálne, že to je najväčšia ekonomika na svete, proste má najväčšiu domináciu na markete, to už ani teda pravda nie je, keďže Čína ich dosť predbehla, takisto aj Rusko už má obrovskú domináciu na globálnom markete, čiže Amerika už nie je taká dominantná, ako to bolo po vojne, po druhej svetovej vojne, čiže už tá dominancia tam vôbec nie je taká, a pozrite sa na históriu peňazí. Hej. Veľké, veľké úspešné ekonomiky, napríklad ako Nemecko a rôzne iné krajiny, sa dostali do problémov, dostali sa do ohromnej šialenej inflácie, čiže nie je to nemožné, hej. Len to chcem povedať, a viacero možno spoločnosti si to práve preto uvedomuje. A tu na je ďalší dôvod, že kvôli čomu by teda som nerobil paniku, čo sa týka tých Bitcoin ETF, alebo teda, že by Bitcoin nemohol vystúpať na nejaké nové all time high, je aj ďalší vynikajúci rozhovor, ktorý bol vytvorený, alebo teda, ktorý bol, rozhovor bol spravený, pardon, u Antonia Pompliana. On má takú show a tá sa volá The Best Business Show. Určite vám ju odporúčam si ju pozrieť, tí, čo rozprávate po anglicky. Hej, celkovo on je príjemný týpek, veľmi dobré videá, dobre sa to pozerá, každý deň to má zhruba nejaký hoďka a pol, rozeberá tam fakt, že veľa vecí ohľadom biznisu. Síce je to zamerané skôr teda na Ameriku, ale čo sa týka biznisu, fakt, že vynikajúca show. A on tam mal Shark
Tenka, investora Kevina O'Learyho, určite ho všetci poznáte, to je tento pán, hej, čiže on rozprával, alebo teda rozprával o tom, že strašne veľa spoločností menších spoločností, ofisov, menších hedge fundov a rôzne iné spoločnosti sa pozerajú na to, aby alokovali nejakú časť svojho kapitálu do Bitcoinu. Zase musíte chápať, že tie obrovské spoločnosti alebo obrovské hedge fondy a rôzne iné spoločnosti, tie investície budú tam oveľa pomalšie než tie práve menšie podniky, a to je hlavne skrz toho, že oni musia riešiť oveľa väčšie portfólio, čiže majú tam oveľa väčšie peniaze na tom danom portfóliu, čiže musia tam prejsť nejakým boardom, nejakým schvaľovaním, aby mohli zainvestovať do Bitcoinu, ale celkovo tak sa vyjadril v takej skratke, že je len otázka času, kedy to prakticky odštartujú menšie podniky v Amerike a potom si prídu aj tie väčšie podniky po nejakú tú časť bitcoiníku a začnú alokovať najprv menšie percentá a potom väčšie. To isté s ním veľmi súhlasí práve Michael Saylor, ktorý odkazuje, že vyše 200 tisíc finančných poradcov, ktorí sú v Amerike alebo ktorí riešia a manažujú nejaké obrovské finančné fondy, tak vďaka Bitcoin ETF-kam budú tlačiť a budú pushovať na to, aby ľudia a spoločnosti zainvestovali minimálne do tých Bitcoin ETF-ok. Preto je veľmi dôležité, aby sme mali čím skôr Bitcoin spotové ETF-ka, keďže tie spotové ETF-ka budú ťahať ten market smerom hore, a myslím si, že keď sa schvália spotové ETF-ka, tak Bitcoin môže ísť na veľmi prekvapujúce hodnoty, na také hodnoty, ktoré si veľa ľudí ani nevie predstaviť. Alebo teda o ktorých ani neuvažuje. A prečo hovorí o tom Michael Saylor, že sa to môže stať? Veľmi jednoduchá vec, hej, že keď budú tieto spoločnosti investovať do Bitcoinu, tak oni z toho budú brať nádherné fíčka, čiže prečo proste obísť tento market, keď budú mať takúto príležitosť. Čiže myslím si, že ešte sa voz len rozbehol, hej, ten voz je nasmerovaný na nejakú určitú cestu, nebudem hovoriť kde, ale má to niečo spoločné s vesmírom, čiže dúfajme, že ten voz sa ešte len teraz začína poriadne rozbiehať a ešte nemá príliš veľkú rýchlosť, čiže myslím si, že ešte nie je príliš neskoro naskákovať na takúto loď. Čo sa týka pozitívnych správ, hej, ja som o tom rozprával, už mám taký pocit, že v piatok Walmart spustil pilotný program, kde prakticky dali do svojich 200 prevádzok 200 Bitcoin ATM mašiniek s tým, že celkové množstvo ich bude 8000. Prečo rozprávam zase o tomto danom poste? Lebo toto sú presne pozitíva, toto sú presne také malé veci, ktoré začínajú štartovať presne tú šialenú adopciu, akú tu máme. Tá adopcia je šialená na to, keď sa pozriete, aký mladý Bitcoin je a aký rýchly progres máme. Plus prichádza aj Kolumbia s tým, že v Kolumbii začínajú ísť cestou alebo veľmi podobnou cestou ako Salvadoru, zatiaľ teda nie čo sa týka toho, aby tam schválili Bitcoin ako legálne platidlo, ale začínajú tam inštalovať 50 Bitcoin ATM mašiniek. Čiže vidíme, že je to Latinská Amerika alebo celkovo kontinent Ameriky ako taký, severná, južná. Tí rozbiehajú Bitcoin ATM mašinky vo veľkom. Dúfajme teda, že aj Európa sa spamätá, alebo teda viacero spoločnosti sa spamätajú a začnú inštalovať oveľa viac tých Bitcoin ATM mašiniek, keďže ich treba dosť hľadať tu na Poslovensku aj v Čechách. Čiže toto sú presne také maličké veci, maličké správy, ktoré možno nevyzerajú nejako úplne brutálne, ale sú oveľa brutálnejšie než nejaké Bitcoin Futures ETF. Bitcoin Spot ETF bude úplne bláznovstvo. Dobre, Binance presunula, a tu je ďalší dôvod, prečo práve možno pre nás je Bitcoin taký, že čisto a čisto špekulatívna hodnota, a ja o tom rozprávam dosť často, ale pre rôzne iné krajiny alebo ľudí z iných krajín je Bitcoin aj fakt, že oveľa lacnejším platidlom, alebo teda transakčným platidlom medzi krajinami, než hoc aký iný systém alebo hoc aká iná spoločnosť. Čiže Binance presunulo 36 306 bitcoinov v hodnote 2 miliard dolárov a zaplatili poplatok len 3,47 dolárov za transakčné fíčko. Úplná parádička, toto je ukážka toho, ako aj na Layer 1 sieti je aj tak sú tie poplatky oveľa lacnejšie, než keby ste mali robiť transakciu napríklad z Bolívie do neviem, hoc akej inej krajiny cez nejakú tretiu spoločnosť, tak tie poplatky by vás vyšli
išli 30, 40, 50, no neviem, či až 50%, ale niečo stále okolo tých 25% až 30% vašej posielanej sumy, čo je úplné bláznostvo, že to riešia z posielanej sumy. Jedna ináš taká hate vec z môjho čistého pohľadu, hej, na Binance. Proste oni si pošľú 2 miliardy dolárov, hej, v bitcoine, čiže pošľú si 36 306 bitcoinov a zaplatia za to 3,47 dolára vo fíčkach, ale vy keď robíte výber, ja keď teda chcem spraviť výber z Binance a chcem si vybrať nejakú tú časť bitcoinu, tak pýtajú do mňa 15 eur. Čiže moja transakcia, môj jediný výber im zaplatí 5 takýchto obrovských transakcií. Čiže hej, zarábajú ešte aj na tých daných výberoch. Toto sa mi ináč nepáči na Binance, že stále tam nevedia upraviť tie poplatky, nedá sa tam normálne vyťahnuť nič, len musíte riešiť Litecoin a potom rôzne iné meny, ktoré majú nízke transakcie. Dobre, poďme teda na ďalšie správy. Bývalý prezident centrálnej banky v Číne, ten sa vyjadril, že prečo vlastne Čína napreduje, alebo prečo práve zbanovala kompletne všetkým Bitcoin. Je to prakticky to, čo som ja rozprával, je, že proste oni nechcú, aby ľudia mali slobodu. Nemôžu si dovoliť takýto systém, ktorý prináša slobodu a môže narušiť ekonomickú stabilitu Číny. Čiže oni v skratke, hej, chcú mať pod kontrolou svojich ľudí. Dobre, americká senátorka, alebo teda americká treasury secretary, tá prišla a veľmi, veľmi známa osoba, hej, Janet Yellenová, tá prišla s návrhom, že chce dať taký nový návrh daní, kde oni to dosť riešia teraz v Amerike, že proste je to nefér, že obyčajní ľudia platia oveľa väčšie dane, ako platia milionári, že proste rôzni ľudia platia fakt, že väčšie dane oproti napríklad Bezosovi, ktorý je miliardár, čiže to tam chcú zdaniť, že chcú zdaniť práve tých daných bohatých ľudí. Ja si myslím, že by sme mali mať jednotnú daň, je jedno, že či ste podnikateľ alebo nie ste, je jedno, že či ste, že či podnikáte alebo nie, mali by sme mať normálnu jednotnú daň nastavenú 19%, hotovo, ako to bolo predtým, vybavené, hej, každý nech platí 19%, máme to v suchu, nemusia sa riešiť takéto veci, ale v Amerike je to nastavené trošička iná, čiže tam chcú daniť práve tých bohatých ľudí, alebo teda bohatších ľudí, čož ja si myslím, že je úplne bláznostvo, hej, alebo teda, neviem, aspoň teda môj osobný názor, mali by sme to mať všetci jednotné, hotovo, neboli by takéto starosti, problémy. A hlavne, čo je úplne bláznostvo, v tom novom návrhu zákona chcú, aby ľudia platili dane aj zo svojich nezrealizovaných ziskov. Aj čo sa týka krypta. Toto môže byť totálna katastrofa pre krypto ako také. Hej, predstavte si, že by ste na konci roka podávali daňové priznanie a museli by ste priznať aj to, čo reálne nemáte. Čiže by ste napríklad boli v profite na Bitcoin investícii, čo ja viem, 50 tisíc dolárov, aby ste ich museli daniť. Museli by ste ich priznať, museli by ste ich daniť a tých 50 tisíc dolárov by ste reálne nemali. Hej, prišiel by január, ten Bitcoin by dumpol o neviem koľko tisíc nižšie a zrazu by ste nemali 50 tisíc dolárov, ale by ste mali hodnotu, čo ja viem, dajme tomu, že 10 tisíc dolárov, ale museli by ste odvádzať daň z 50 tisícovej hodnoty. Úplne bláznosť. Toto pošpatí tak investície, ak sa to teda schválí, že proste dúfam, že to tam neprejde a dúfam, že si nevezme Európa od takýchto blbostí príklad, aj keď hej, väčšinou si berú len z blbostí príklad. Dobre, ako som hovoril, hej, IOTA spustila smart kontrakty, úplne najlepšie na tom je, že sú to zero free fee kontrakty, čiže prakticky bez poplatkov, uvidíme, že či to teda zahltí sieť alebo nie, uvidíme, že s čím príde, alebo ktoré projekty prídu, alebo sa prenesunú a začnú skúšať aj smart kontrakty, čo sa IOT týka. Elon Musk zhejtoval Shiba Inu, proste, alebo teda nezhejtoval Shiba Inu, ale Shiba Inu nadšenci písali Elonovi a dávali veľké odkazy na Elona, že koľko Shiby má nakúpené, on napísal, že žiadne, okamžite Shiba spadla 20%, ale následne nejakým zázrakom proste spravila zase nové all time high. Aj o tom sme rozprávali v livestreame, proste Shiba má, čo sa týka trading volume, alebo teda mala včera, čo sa týka trading volume, oveľa vyššie trading volume, než má celý Ether, čiže na Ether sú postavené DeFi projekty, NFT projekty, gaming tokeny a tak ďalej, blúd veľa vecí a aj napriek tomu táto sieť má menšie
vyššie volume než Shiba, kde ne, alebo kde nie je príliš nič. Plus ešte Shiba, hej, tam sa proste riešia nejaké veci, ale riešia sa veci len na to, aby sa pumpovala cena, a to je to, že začnú spaľovať tokeny. Ja stále ešte nie som presvedčený na Shiba investíciu, viem, že viacero ľudí z vás má zainvestované, čož vám úplne gratulujem, hej, prajem vám nejaké zisky, len proste nebuďte zaslepení. Hej, treba to, podľa mňa, treba si zrealizovať nejaký zisk. Ak milujete Shibu, nechajte si ju, nechajte si nejakú tú Shibu, ale určite zrealizujte aspoň nejaký profit, aby ste boli v tom reálnom profite a skúste to dať do nejakých, už do čoho chcete, hej. Dobre, čiže týmto pádom by som sa chcel s vami rozlúčiť, dneska by mal byť teda Patreon livestream, je to na nejakých 75%, čiže dúfam, že vás všetkých uvidím. Zatiaľ vám prajem pekný deň, vidíme sa v ďalšom videu, čaute.